Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknova a toto je podcast o duševnom a telesnom zdraví. Ruky v krčoch, vykryvené ústa, plitké dýchanie, pocit, že zomriete, alebo že sa vám stane niečo hrozné, ktorý vás nasmeruje k najbližšiemu lekárovi alebo do nemocnice, aj takto môže vyzerať tetánia. Hovorí sa jej aj, aj o vystresovaných a dnes sa o ňom budeme rozprávať s pánom doktorom Otom Petrikom, ktorý je primárom neurologie v nemocnici svätého Lukáša v Galante. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán doktor, čo je teda tetania za choroba? No ona to v skutočnosti nie je choroba, on je to syndrom. To znamená, viacero príznakov dohromady vytvorí tetániu a tá tetánia môže byť prítomná pri rôznych ochoreniach. Čiže Nemôžete povedať, že ten, kto má tetániu, tetani má iba jednu chorobu, ale môže to spôsobovať viac ochorení. Uh -huh. A ktoré to sú? V akých, v akých situáciách tá tetánie môže vzniknúť? Alebo pri akých ochoreniach? To najčastejšie, čo sa stretávame, je po nejakej stresovej reakcii, a tým myslím nielen psychickú, ale aj fyzickú, dojde vlastne k poklesu hladiny horčika alebo vápnika a to sa prejaví ako zvýšená nervosvalová dráždivosť alebo teda tetánia. Uhum. A je to jednorazová záležitosť, alebo je to niečo, čo trvá dlhšie? Ak je to jednorazový stres, tak to môže byť jednorazové, alebo len ojedinele sa opakujúce. Môže sa teda stať, že niekto napríklad dostane tieto prejavy v podstate tej nervovo-svalovej dráždivosti, že sa mu prejaví, ako dá sa povedať, tetanický záchvat alebo prejav tetanie a už to nikdy nedostane? Áno. Mávame také pacientov buď pri skúškovom období alebo okolo maturít, že vlastne je to tak vypetá situácia pre tých pacientov, že práve v tom období toho maximálneho stresu môžu mať takéto príznaky. A potom, keď to má po maturite, tak potom vlastne ten dôvod toho stresu opadne a tým pádom aj dôvod pre tetániu je preč. Dobre, to sme hovorili teda o takomto dlhodobom, dlhšie trvajúcom strese. A v, aké sú tie ďalšie príčiny, ktoré môžu byť? Môžete mať aj od prírody nastavenie toho vlastného nervového systému na nižší stupeň, respektíve to dráždenie nervosvalového spojenia je nižšie ako vo väčšine populácia, tým pádom aj normálny stimul vám vie urobiť príznaky tetánie, čiže tým pádom máte tú výbavu už od narodenia v sebe, alebo ten druhý extrém je že tetania môže byť súčasťou aj úzkostných stavov, to znamená ochorení z toho psychiatrického alebo neuropsychiatrického spektra, kedy máte panické ataky, úzkostné stavy, generalizované úzkosti a tak ďalej. A tam môže byť súčasťou toho obrazu úzkostnej poruchy aj tetanický záchvat. Súvisí to aj nejak s hladinami minerálov? Je to u niektorých ľudí spôsobené, dajme tomu tým, že majú niektorého toho minerálu menej a ktorého? tým, že sú rôzne stavy a ochorenia, ktoré sa môžu prejavovať tetániou, tak nie u všetkých musia byť jednoznačne nižšie niektoré minerály, ale teda to dominancia, o ktorých sa bavíme, má a môže mať nižšiu hladinu horčika alebo nižšiu hladinu vápnika. Uh -huh. A v... čo by mali takéto ľudia robiť? Doplňať si tie vitaminy, teda tie minerály nejako priebežne? No v prvom rade musia vedieť, či to je vôbec tetánia, uh -huh a či tá tetánia je súčasťou toho, poviem, dlhšieho stresu alebo niečoho iného. Ako sa to zistuje? Chcem tým povedať, že napríklad máme aj pacientov, ktorí majú nejaké chronické ochorenie a prežívajú vlastne stres takéhoto charakteru a tam im doplňať nejaké horčiky a vápniky nebude mať význam. Uh -huh. Keď má niekto významnú nejakú úzkostnú poruchu, tak mu určite nepomôžete tým, že mu dáte horčik. On potrebuje nejakým iným spôsob. A, to znamená nejaké antidepresíva lieč... alebo lieky proti áno, úzkosti. Áno, alebo psychoterapiu uh -huh. a tak ďalej. E, problém je, že vy neviete úplne odmerať tú hladinu efektívne vápnika a horčíka tak, aby to bolo jednoznačne výpovedné. Čiže pokiaľ sa bavíme o tej skupine, ktorá má stres psychicky, fyzicky a následne má prejavy tetánie, tak vždy začíname vlastne najskôr doplňovaním horčíka a keď to nefunguje, skúšame aj vápnik. Vy ste hovorili, že vy nemáte na neurologii veľmi radi týchto pacientov. Ako ten tetanický záchvat, keď ho teda človek dostane, vyzerá? Keď s ním niekto príde? Ja opravím to nie, že by sme ich nemali radi, alebo nemáme radi to ochorenie. A ja pracujem v nemocnici, to znamená, my dostávame väčšinou takých tých zlých, ťažkých pacientov, ktorí sú často v ohrození života alebo v ohrození fungovania do budúcnosti. A tým, že to nie je životohrozujúci stav, čo je dôležité povedať, tak pre nás to nie je v úvodzovkách až také dôležité, ako keď príde človek s krvácaním do mozgu alebo s veľkou porážkou, kde treba riešiť veci, rôzne komplikované postupy alebo dlhý epileptický záchod. To sú proste veci, na ktoré my sme nastavení a keď príde niekto, že sa pohádal s maminou a že teda má skúškové obdobie a teraz mu trpnú prsty, tak to není v tom, že by sme ich nemali radi, alebo nechceli ich vyšetrovať, ale proste my sme v tej nemocnici práve na tie, na tie, na tie životohrozujúce stavy, tie zlé veci. Existuje nejaký uh, parameter alebo niečo, čo odlíši to, že toto je tetanický záchvat a nie je to, dajme tomu, um, porážka, keď človeku trpne časť tela? Tie naše staré knižky hovoria, že tetánia by mala byť m, symetricky povedzme, trpnutie končekov prstov, končekov prstov na nohách, na rukách, symetrické trpnutie okolo úst, niektorá vraví, aj jazyka. Čiže ten prvý predpoklad by malo byť, že by to malo byť na oboch stranách približne rovnako. A prečo by to malo byť na oboch stranách? Keď si predstavíte, že máte menej horčíka v tele, tak to není tak, že na pravej ruke bude mať menej horčíka ako na ľavej ruke, ono to bude v celom tele nižšie a tým pádom by tie príznaky mali byť symetrické na obidve hmm. strany. Keď ten záchvat pokračuje ďalej, to znamená, niekto začne ešte pekne hyperventilovať, to znamená h -h -h, rýchlo dýchať, tak si vlastne prehlbi tú tetániu a oni potom končia s tým, že vlastne tie ruky idú úplne do takého krču. Dokonca niektorí majú až zaťatie tých žuvacích svalov, nevedia rozprávať, dojdu takto, že je rozprávať. Alebo úplne v extrémnom prípade až takým nadmerným záklonom hlavy. Mm -hmm. To sú také veľmi nepríjemné stavy. Uh, hovorí sa, že Tetania nemá nič spoločné s Tetanusom, ale vy ste mi povedali, že predsa len ako v, ten názov je vlastne odvodený od Tetanusu. Tak, Prečo? Tak. Uh to ochorenie tetanus je, to vieme, je spôsobené vlastne jednou baktériou, ktorá uvoľňuje jeden neurotoxický jed a tá v tom pokročilom štádiu ochorenia robí práve to vykrivenie na hlavy dozadu, voláme to opistotonus alebo ten, ten polohu luku a niečo podobné je u tetánie, ale teda v menšom obraze a preto to není tetanus, ale tetánia, čiže ako keby niečo tie príznaky pri tom záchvate tak. pripomínajú, pripomínajú. pripomínajú tie te, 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 tetanické tak. krče. Tak. Preto ale, sa to tak volá. Tak. Ale s tým tetanom a tým pádom očkovaním proti tetanu tým... Ne, to nemá neprzy... nič spoločné. Treba to povedať, jasné. V... Dobre. Existuje nejaké vyšetrenie, keď sme teda hovorili, že nevieme spolahlivo odmerať hladiny magnézia, hladiny vápnika v tele, ale dá sa nejako zistiť, že akú má človek tú nervovo-svalovú dráždivosť, že je teda, dajme tomu, vyššia, než by mala byť? Existuje na to nejaký postup? Mne sa vždy na neurológii páčilo to, že 80% diagnóz viete stanoviť už podľa rozhovoru. To znamená, keď, si, keď človek má ten čas a chuť, tak v podstate už pri tom základnom rozhovore už viete približne, o čo sa jedná. Potom sú nejaké klinické príznaky, to znamená vyššie reflexy, je potom tzv. chvostekov príznak, čiže poklopom pred ucho dojde k takému, takému zášklbu toho ústneho kútika. A už na základe tohoto Viete povedať s vysokou pravdepodobnosťou, že to tetánia je. K tým laboratórnym veciam je to problém, že nie vždy sú výpovedné tie hodnoty. Dá sa zmerať samozrejme hodnota vápnika a horčíka, ale nie sú vždy výpovedné tie hodnoty pre diagnozu tetánie. A tým ďalším je EMG test na tetániu. Zvykne sa to robiť, keď sú nejasné stavy, robí sa to ale aj častejšie. Ľudia jednoducho majú radi, keď majú nejaké ako keby prístrojové vyšetrenie na potvrdenie tetánie. Áno, čiže je prístrojové vyšetrenie na tetániu, ale myslím si, že v drvie väčšine prípadov sa to dá diagnostikovať aj v tým rozhovorom a klinickým vyšetrením. Uh -huh. Čo by, dobre teda, akože človek má skúsenosti s tým, že tieto krče alebo tieto trpnutia problémy má, vie si sám nejako pomôcť. Napríklad viem, že ma bude čakať naozaj nejaké skúškové obdobie. Alebo som naozaj v nejakom období, kedy ja neviem, sa rozvádzam alebo proste v... niekto mi zomiera, deje sa takéto niečo. Vie si človek vtedy pomôcť, aby sa mu tá tetánia nerozvinula, aby ho neobťažovala? Tam by som to rozdelil na ľudí, ktorí už tetániu mali niekedy v minulosti a tí, ktorí to majú prvýkrát. Tí, ktorí to majú prvýkrát, sú vyplašení, hotoví, lebo sa boja, že nemajú porážku alebo sklerózu multiplex, tým ťažko vie sa poradiť dopredu niečo takéto. Tí, čo už zažili nejaké takéto stavy, im veľmi pomáha to, keď vedia, že vlastne tieto príznaky sú súčasťou tetánie. To znamená, vedia, že pokiaľ teraz si v kľude sadnem, v kľude to predýcham, prípadne nejaký ten, ten horčík si dám, tak vedia ten, ten stav aj zvládnuť. Ale to samotné zadefinovanie pre seba, že toto není nič, na čo môžem zomrieť, toto je v úvodzovkách len tetánia, ktorá je veľmi nepríjemná, ale nemôže ma ohroziť. Im veľmi pomáha v tom, v tom fungovaní a zvládaní tých prípadných ďalších záchvatov. Jasné, to znamená, že v podstate má to zmysel aj preto, že ten človek vie, o čo ide, že ho to neohrozí, nezabije, akurát je to nepríjemné a v, dá sa to v podstate zvládnuť. v Častokrát týmto ľuďom predpisujú aj antidepresíva. Často sa dostávajú k psychiatrom. V, ako to súvisí a môže im takáto liečba, prípadne tá psychoterapia naozaj pomôcť a ako? Bavili sme sa, že to, tá jedna skupina pacientov, ktoré majú tetániu ako syndrom, môžu mať aj úzkostnú poruchu. A tetánia je len ako keby príznakom pre tú samotnú úzkostnú poruchu. A tam sú jednoducho postupy, ktoré sa dávajú, buď teda antidepresíva, alebo psychoterapia. Čiže vy sa snažíte ovplyvniť dôvod tej tetánie a to je ten úzkostný stav. Preto sa dávajú, ale len niektorým pacientom. Len niektorým, u ktorých to má vlastne zmysel, že to zníži to nervovo-svalové dráždenie, tú senzitivitu. My sa snažíme u všetkých znížiť to mm -hmm. nervovo-svalové dráždenie, ale ak podkladom je nízky horčík, tak radšej doplním horčík. Ak je podkladom úzkostná porucha, tak je lepšie riešiť úzkostnú poruchu a neliať do neho kilá horčíka. Keď, keď v podstate tá príčina, tá príčina je iná. Tak. Dá sa nejako v podstate pre človeka, ktorý ešte tetanický záchvat nemal, alebo prejavy tetanie nemal, dá sa nejako pre neho samého odlíšiť, že nejde o nič vážne? Alebo teda naozaj títo ľudia končia u vás na centrálnom príjme, prídu na pohotovosť proste vybavené, lebo majú pocit, že zomierajú. Vedia to nejako? Oni sami, vie to laik zistiť, že Oni toto Oni to je nemajú titania? odkiaľ vedieť. Nemajú pokiaľ, pokiaľ nikdy nemal tetániu, alebo nemal niekto v okolí tetániu a začnú vám trpnúť ruky, ústa, neviete rozprávať, no tak idete do paniky. To proste e, väčšina ľudí, a je to prirodzené, sa zlaknú, že sa niečo zle deje. Jasné. Keď sme hovorili o tej hyperventilácii, o tom plytkom dýchaní, jedno z takých častých odporúčaní je dýchať do vrecka. Pomáha to do papierového vrecka. Aký mechanizmus je tam vlastne? Čo to spôsobuje? Na škole nám vraveli, že áno, že majú dýchať, že bude to lepšie. Teraz v poslednú dobu sa to neodporúča. Ale aj tak to skúšame, aj keď na tom urgentnom príjme máme aj rýchlejšie postupy ako sáčik a dýchanie do sáčku. Čo to... sú tie rýchlejšie postupy? V podstate podávame Apaurin, čiže Diazepam na ukludnenie a ten horčík samotný v neutrožilovej forme. <súdň> <súdň> mm -hmm. mm. A teraz som sa stratil. Áno, hovorili sme o tom vrecku, na to dýchanie. Tak, uh -huh. ja si skôr myslím, že to uh, len zastaví progresiu toho samotného záchvatu, nerejší ne ne to ten samotný záchvat, len spomalí ten negatívny efekt tej hyperventilácie na samotný priebeh tej tetánie. Uh -huh. Keď um... Ľudia teda akože s touto tetaniou žijú nejako dlhšie, naozaj obťažuje ich hrobím, problémy. Mnohí sa pýtajú, či sa to vôbec dá nejako vyliečiť, keď to vznikne. Či sa dá zabraniť tomu, aby tie prejavy nevznikali. To zase závisí od toho, čo, ako, má, ako to má príčinu. Ako to má príčinu. Mm -hmm. Pokiaľ to bol ten konkrétny stres a ten dotyčný vie, že keď má skúškové obdobie a bude to zaťažkávajúce psychicky, fyzicky a vie, že minule skúškové obdobie to zvládol na tom, na tom horčíku, tak oni to vlastne zvládnu tým, že keď vedia, že sa blíži to stresové obdobie, tak to vedia takto nejakým spôsobom doplniť. Mm -hmm. Opačne tí, čo zase majú tie úzkostné poruchy, oni takisto, keď už vedia, že toto je nejaká úzkostná porucha a vedia to zvládať, či už pomocou psychoterapie alebo s samým tým uvedomením toho stavu alebo medikamentami, tak vlastne aj tie prejavy tej tetánie budú miernejšie a možno aj vymiznú. Môžu to tieto stavy spôsobiť napríklad aj nejaké lieky, ktoré človek berie, a dajme tomu odburávajú vápnik. Prípadne, keď hovoríme o odburávaní vápnika, neviem, keď je niekto závislý na nejakých kolových nápojoch, vie si to spôsobiť, že proste má málo vápnika? Nemyslím si, že takto, že proste bude brať tabletku a z toho bude mať titániu, skôr a pri vysadení liekov, na ktoré vzniká závislosť, napríklad benzodiazepiny, to sa veľmi často predpisuje na poruchy spánku, nekľud. Keď im to náhle vysadíte po mnohomesačnom užívaní, mm -hmm. tak v rámci abstiáku môžu mať záchvat. To, čo skôr aj robia, a to robia aj naše neurologické lieky, skôr robia taký tras, nekľud a krče. Není to úplne tetanické, ale môže to tým pacientom pripomínať tetániu. Veľa našich liekov vie robiť krče svalové a ten, ten tras je taký, taký, taký špecifický. O, súvisí to aj s nedostatkom nejakých iných minerálov, napríklad keď má niekto medej draslíka alebo, alebo sodíka, ako je to s týmito ďalšími, lebo ľudia sa pýtajú aj na tie. Pokles hladiny sodíka sa skôr prejaví poruchou vedomia, najskôr v úvode len takou zmetenosťou, dezorientáciou. To sú vlastne teraz, ak začína byť teplo, tak nosia tých ľudí, že vlastne motajú sa, nevedia čo. A keď klesne ešte viac ten sodík, tak je tam normálne na porucha vedomia. Pri nedostatku alebo poklese draslíka, to, čo vidíme my, je väčšinou svalové krče v lítkach. No a samozrejme, ten draslík je dôležitý aj pri prevode nervového impulzu v srdiečku. Takže sa môžu vyskytnúť aj ar aritmy. Mm -hmm. A v, čo sa týka toho, keď ľudia majú, v, majú teda príznaky tejto tetánie, hovorili sme, že je to o nervovo-svalovej dráždivosti. Dá sa povedať, že pri určitej úrovni stresu by to dostal každý takýto tetanický prejav? Teoreticky áno, lebo napríklad pri tom teste EMG na tetániu je jedna časť, kedy vyrábame stres pre ten sval a tým, že priškrtíme manžetou na meranie tlaku prívod krvi do ruky a meráme vlastne, či vznikajú tie tetanické výboje v tom konkrétnom svale. Keď to dostatočne dlho budete robiť aj zdravému človeku, ktorý nikdy v živote nemal tetániu a nemá ani na to predispozíciu, vyvoláte ten, ten, titanit, ten obraz v tom, tom, tom vyšetrení pre tetániu. Čiže teoreticky áno. Sú ľudia, ktorí napríklad majú problémy aj so žalúdkom alebo majú pocit zlého trávenia. A lekári im povedia, že aj toto môže súvisieť s tetaniou. Ako? Tie príznaky, ktoré som spomínal, to trpnutie, krčovanie, ten obraz môže byť doplnený ešte o taký pocit ako keby grče alebo toho knedlíku, hrdla, takých zvláštnych tlakových bolestí na hrudníku a poviem takého žalúdočného diskomfortu, to je také pekné slovo, ale to je zase len taký, taký ten, ten divný, divný úzol, divná tá hrča v, v tom oblasti toho žalúdka. A to je súčasťou tých, tých príznakov tetánie, ale teda aj tie poruchy. Čiže toto väčšinou končí tak, že pokiaľ gastroenterológ nenájde dôvod, prečo by mala, mala pacienta bolieť to, to brucho, ten žalúdok, tak predpokladá aj túto príčinu. Aj Alebo túto môže príčinu. vysloviť uh -huh. predpoklad tejto príčiny. Že tam nie je teda orgánová porucha, ale funkčná, tak. ako keby. Uh -huh. No, tej funkčnej by som sa vyhol, lebo v neurologii máme teraz takú novú kapitolu funkčné neurologické poruchy uh -huh. a tam tetánia nepatrí. Uh -huh. Funkčné neurologické poruchy sú, že vy máte nejaký príznak, ktorý, nemá, ktorý by mal mať nejakú štruktúrálnu poruchu v mozgu, ale nenájdeme ju a často vlastne ľudia vlastne podvedome si vyrábajú nejaký príznak, ktorý nerobia schválne, ale podvedome si ho vyrobia a preto hovoríme o funkčnej neurologickej poruche. To je zaujímavé. Čiže ako vy nemáte problém, ale máte prejav. Tam, tam, tam je pekné prirovnanie, že není problém v hardvéri, ale v softvéri. <laughs> Jasné. Tak, no, ale to je možno naozaj aj pri tej tetanii akým spôsobom alebo ako by mal žiť človek, ktorý takéto problémy má? Aký mal by nejak dodržiavať nejakú životosprávu alebo je niečo, čo by mu pomohlo to z dlhodobého hľadiska obmedziť? No, v prvom rade musí identifikovať ten zdroj toho stresu. Jasné. Pokiaľ ho nevie identifikovať, tak do nekonečna dolievanie horčíka, vápnika alebo teda nejakých iných preparátov nemá pre ňoho význam, lebo tým pádom nerieši problém, ale rieši len následok. Ľudia dokonca často riešia aj to, že aký druh horčíka je vhodný. Ako v, dávajú sa, tvrdia, že niektorý, že niektorý horčik má vplyv teda na tie svaly, aby nemali krče, že v koľko miligramov je v tom prípravku, či je dobre si dať čumivý horčík alebo nedať. Je toto dôležité? E... A niektoré horčiky sú na predpis, napríklad niektoré nie sú. Tak to je dobrá otázka, že prečo sú niektoré na predpis a niektoré nie. Uh -huh. Ten rozdiel je, že to, čo kúpite v obchode, je potravinový doplnok. To znamená, neprechádza to takou kontrolou a efektívnou efektivitou ako liek, ktorý sa vydáva na recept alebo v lekárni. A keď to úplne že abstrahujem, tak keď máte potravinový doplnok, stačí, keď dokážete, že ten potravinový doplnok dostatočnému množstvu ľudí neurobí zle. Nikoho nezaujíma, či to urobí dobre, ale nesmie to urobiť zle. Kdežto u lieku musíte dokázať, že ten preparát urobí dostatočnému počtu pacientov dobre. A toto je ten rozdiel. Mhm. Čiže potravinový doplnok je fajn pre dobrý pocit, ale neviete dokázať, či naozaj toto vám robí dobre, kdežto keď je to ako liek v lekárni, tak tam je jednoducho dokázaná tá aj efektivita, že to aj prejde do toho organizmu, že to vstrebe. Druhá vec je, keď budete mať v preparáte vápnik a horčík dohromady, oni sa spolu bijú v tom ten štrebe pri tom vstrebávaní a vyhrá vždy vápnik a horčík ostane tam dolu a skončí na záchode. Čiže aj, aj, toto je taká vec, že ľudia si myslia, že keď namiešajú koktail vitamínov a dohromady, to že to, do je super, ale nie, oni, ako, súťažia takisto tie niektoré, mm -hmm. niektoré, lieky, niektoré súčasti tých preparátov dohromady. Čiže mali by sa ľudia domáhať toho, čo je na predpis? Domáhať je škaredé slovo, to my doktori, nemáme radi, keď sa domáhajú pacienti niečoho. Ale určite by som aj, ja, keby som mal niekomu v rodine predpísať horčik, tak určite by som radšej čo, niečo, čo je z lekárne, niečo je v šumáku pri pokladni, mm -hmm. keď človek odchádza pri kase a ešte zabudol jednu kokosku a, a zobere si šumák. A má zmysel napríklad dobre, tak akože v, nepomáha mi, keď si dám 500 mg, tak si dám 800. Pomáha navyšovať množstvo? Tam je zase tá otázka, je rozdielne, na čo je ten horčík naviazaný. To znamená na kú, či na laktát, alebo na, na, na iné časti a tým pádom tá gramáž sa mení. A otázka potom je tie efektivity ako také. Čiže ale, vy pri tom že ale, ale nemyslím že si, že by bol obsahuje. nejaký významný, a teraz dúfam, že ma nikto nepočúva z Farmaloby, nemyslím si, že je nejaký významný rozdiel medzi jednotlivými liečivými preparátmi. Niekomu sedí to, niekomu sedí to. Tak ako je to aj s inými vecmi, či už liekmi od bolesti, alebo inými, je to proste individuálne. A... Čiže nemyslím si, že je extra rozdiel, ale skôr rozdiel bude medzi jednotlivými pacientami. Podľa vašej skúsenosti postihujú tieto ťažkosti skôr mladých ľudí, lebo hovorí sa, že je to choroba mladých, vystresovaných ľudí, ktorí žijú veľmi aktívnym životným štýlom v podstate v, a sú takýmto spôsobom predraždení, alebo to vzniká aj u starších ľudí. Ako to je? No, ak sa bavíme o tej tetánii, ktorá povedzme z toho stresu vzniká, tak teoreticky to býva častejšie u tých mladších, u ešte mladších, lebo aj takí sa dostanú na to AMG vyšetrenie, to sú práve tí, ktorí majú už ako keby od narodenia tú zníženú dráždivosť, hmm. to sú 12-15 roční, ktorí vykrivujú a trpne ich. No ale môžu to byť aj starí ľudia, ktorí majú onkologické ochorenie, môžu byť po chemoterapiách, môžu byť po nejakom veľkom zákroku, ktorý je pre ten organizmus naozaj stresom. Čiže aj fyzickým stresom. Aj fyzickým stresom hmm. viete stratiť dostatok horčíka a tým pádom si privodiť príznaky tetánie. Keď hovoríme o tom fyzickom strese, čo takí ľudia, ktorí napríklad veľa športujú, alebo majú nejaké extrémne športové výkony, alebo sú naozaj proste takýmto spôsobom ale zaťažení. Toto oni vedia, títo, čo mm -hmm. športujú, títo vedia, preto si tie izotonické nápoje miešajú pred výkonom, aby vlastne práve ten prípadný pokles tých jontov po, pri tom výkone vlastne vedeli už dopredu. Vyrovnávať to oni vedia. Uh -huh. Oni veľmi dobre vedia, že keď si nedá proteínovú tyčinku alebo nejaký jonťak pred nejakým veľkým záberom, tak bude mať krč na tých hlídkach. Jasné. A pán doktor, stáva sa vám aj to, že keď teda dobre, tak toho pacienta vyšetríte, dáte mu ten horčík, poviete mu, že neumrie, pošlete ho domov a stáva sa vám, že sa vráti? Jasné. Áno, <laughs> áno, áno. To, A čím to, to zdôvodňujú tí ľudia? Pekný prípad je, z osobnej skúsenosti, proste je sobota, večer, 9 hodín, dovezú 18-ročnú babu, že teda má krče, volali ma na urgentný príjem, tak myslel som si, že je epilepsia. Prišiel som, krásny tetanický záchvat s tými vykrivenými rukami, ja, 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 ja. prerušili sme ten záchvat. Keď sa to ukludnilo, rozprávali sme sa, že čo je za problém, mala hádku v rodine s mamou. Ten záchvat sme preklenuli, čiže po nejaké hodinke, hodinke a pol išla domov v pohode, no ale po polnoci ju doviezli znova. No lebo s tou mamou sa pohádala znova. Mm -hmm. Čiže, tak ale to musí byť asi náročné toto tak, riešiť. Tak, a toto je naozaj. presne to, čo mm -hmm. sme sa bavili, že kým nevyriešite tú príčinu, tak sa vám to bude vracať. Jasné, čiže treba sa obrátiť asi naozaj na to, že, že čo človeku je iné a čo tá, čo tá tetania sprevádza. Čiže dá sa povedať, že... Nie je to choroba, je to prejav niečoho a, a treba to takýmto spôsobom, takýmto spôsobom riešiť. Mávajú to aj deti? Mm, deti myslíme... Mm, malé deti, to sú asi tí, ktorí majú tu uh, zníženú... Ja, Skôr od tých 12 rokov to vydávame. A mávajú to častejšie ženy alebo múži? Mm, častejšie ženy, ale chlapi sú horší. Mm -hmm. To, Ty umierajú intenzívnejšie. To, to je strašné. Akože mladý chlap, tetanik, to je, to je strašné. To to normálne... To proste... S, to, s tou babou sa dá aspoň porozprávať a povedať, že je to toto, toto. To. A oni nie, lebo oni sú všetci tí, títo mladí chlapí, keď majú tetany, oni sú takí radi utrápení. A akože, áno, to, jak, to, to sedí aj s tým, že smrteľná choroba mužská je, je soplík, soplík, takže mm. to, to sedí aj s tým toto. To. A zase na druhej strane sú takí, ktorým to pomôže, že zistia, že majú tetániu, že teda ako je, to, je to takýto príznak, že je to nervovo-svalová dráždivosť a že už si druhý raz naozaj vedia poradiť, že ich to proste už zastaví, že dobre, tak toto je ono, nebudem to riešiť. Zase z osobnej skúsenosti aj, aj na tom urgentnom príjme. často pomôže aj to, že vlastne keď ten záchvat zvládneme s medikamentami a potom sa s tým človekom, ak mám čas, porozprávam, tak vidím ten, ten, priamo ten efekt, že jednoducho má to tým pádom, aspoň vie, že čo sa stalo a viem tým pádom do budúcna niečo s tým robiť. Čiže áno, to vysvetľovanie a zadefinovanie pre pacienta a pre jeho pochopenie toho stavu, to je jedna z základných vecí, ale to neplatí len pre tetániu, to platí pre hocičo od migrény, cez, cez Parkinsona, epilepsie. Čiže keď človek vie, čo mu je, menej sa bojí. Tak Dá sa ten tak pacient povedať. musí byť aj spolu zodpovedný za to, čo mu je a preto by mal mať tie informácie, že čo to je, prečo to je, čo to môže spraviť, čo to nemôže spraviť. Jasná. A tým pádom je spolu súčinný pri, pri, pri tom liečení alebo pri tom, pri tom zvládaní tých ťažkostí. A stalo sa vám naopak, že tie príznaky vyzerali takto a bolo to nejaké iné ochorenie? Našťastie mne nie, ale vieme o tom, že mali sme prípad taký, že, ktorý sme došetrovali na oddelení, že tiež pacientku viedli dlhodobo ako tetánia a nakoniec z toho vypadla skleróza multiplex. A ešte som si spomenul teraz na jednu pacientku, tá bola dlhodobo vedená tiež ako tetánia a niečo také divné bolesti chrbta a nakoniec z toho vypadlo také veľmi vzácne autoimunitné ochorenie, Steve Person syndrom. Čiže tá finálna diagnóza tej tetánie, tým pádom sa nebavíme o urgentnom príjme, urgentný príjem poriešiť. Jasná, tak. Odchod. Ale tá finálna diagnóza tej tetánie by mala byť naozaj pri vylúčení aj nejakých iných možností. A ak je tam nejaké niečo, že by tam niečo bolo asymetrické, niečo by povedzme, z jednej z druhej strany bolo inakšie, už musím rozmýšľať viac a tým pádom musí mať nejaké iné vyšetrovacie postupy zvoliť. Uh -huh. Niekedy je to práve ale naopak, že títo ľudia prejdú všetkými vyšetreniami na svete, majú magnetickú rezonanciu mozgu, dokonca vyšetrenia naozaj exkluzívne, majú ich hrozne veľa a až potom proste lekár ale povie, to, že to byť neurologom, lebo my potom sme tí múdri na konci. <laughs> Oni dojdú už takou buchlovou a potom všetko urobili, všetko urobili a ja už poviem finálnu diagnozu. Je to, je, to, je to tak, no len je to trošku zase drahý postup, že dalo by sa tomu nejako zabrániť. Každý ten človek je individuálny. Mm -hmm. Keď proste dojde baba, ktorá má 20-30 rokov a má príznaky tetánie, tak si musím byť sakra istý, že to nebude niečo iné, lebo v momente, keď nejaká mladá žena má príznaky podobné tetany, môže to byť tá skleróza. A to máme v tých uh -huh. hlavách, nám to tam svieti furt, lebo tie mladé ženy sú... Na... Riziková skupina. Riziková skupina. Uh -huh. A nechcete to zanedbať. Keď je to niekto, kto to má už povedzme 5-6 rokov a furt raz za 3 mesiace ho dovezu na urgenda, vidíte tie záznamy, tak nemáte už ten strach, ale proste pri tom prvom... Takže ja niekedy chápem aj ten drahý postup, lebo naozaj pri tých mladých ľuďoch si chcete byť istý, že sa niečo iné neprehliadne. Čiže áno, čiže lekári to teda radšej vylúčia. Vylúčia Radši tie ostatné to, príčiny, áno, ktoré by áno. Mohli, mohli... Aj keď sa to, to môže spúsobovať. zdať, že to je drahé, ale... Ale má to zmysel. Podľa mňa to má zmysel. Mm -hmm. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem a nám všetkým želám, aby sme boli zdraví, v poriadku a aby sme aj ten stres, ktorý denne máme zvládali bez takýchto prejavov. Ďakujem pekne. Ďakujem ešte za pozvanie.